musíme prejsť. Nie, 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 musíme pridať. No veď hoci, kedy si môže nikto vojsť. Však nikto nepríde, jo. Ty si mi tak, bar si mi chýbala, Ivanka. Ty mne, ty mne. Tvoje vlasy to tak krásne voňajú. To mám nový kondicionér. Hej, hej, tá voňa ma normálne vzrušuje. Ty! Seru, seru, zemilé. To čo robíš s mojou dcerou? Odchod, to nie je tak, ako to... No, no, ja som ti to chcel všetko povedať, slúbujem. Ale my sa ľúbime! No ty nevnímaj sa, prosím ťa, ja to ťa preslikujem, ty to rošlo! Prosím, prestaň, nikto je bez! Vráca, ty gázel, vráca! Pristávam, len sme sa boskavali, nič viac mi Ivanka nedovolila, veď Ivanka, povedz, že sa máme radi! Ja som povedala, Osko, prestaň! Ty mojej dcere hlavu motáť nebudeš! Nechaj tu na pohoď, prestaň to! Mami, pomoc! Mira, to nezmiš, Míša! Ale my sa ľubíme! Kuchyne, s tým toho nedostanem! Emil! Emil! Ja ho rozdaj! Chcem tu žiť! Otvor! Vy ste ho boli, nejde s ňou iba zomreš, ty! Otvor, ty zavarec! Nikto nám nebude stať v ceste! Ivanka, doberem si ťa na ženu! Otvor! Ty sviniar, svinský jeden, mizerný! Emil, ťa neopustím! Ty čo je? Ty čo tu vyplakávaš? Vieš, ako ja sa cítim? Ja by som mal plakať, ja? A keď ho tu na budúce našopám, zavesím ho na strom a za nohu to nebude! Emil, preboha, čo stváraš? Čo stváram? No? Že jedna dcera sa nám dala na poriadok a druhá sa nám zbláznila? Ešte, že je to tá posledná! Načapal som ich u mňa v garáži. Hej, a čo robili? No. Hádam, neviem. No, našťastie nie. Nie? A pokiaľ ja budem živý, ani nebudú.